My life be like. Tam točím video, ako je návod na sobej. No takže INV to je nesmrtelnosť. Tady sa mi to zapne, také zelené teraz. Potom tam je Viapon, to zapneme F11. Ale ja to teraz nepotrebujem. Money, to nevím, to ani nepoužívám. To fréze, to keď chceme někoho zastavit, to je tam, jak je vykričník, dvojbodka a taká bodička, tak malé. Potom Airbrake, to je pravý shift. To jdeme tak trochu rýchlo. Stick, to je NUM 7 alebo NUM 4, to je, že do aut, že nasedneme jako spolujazdec alebo jako šofér. Toto breakdance, to zapneme P, písmeno P, a ovláda se to O, I, L, K a J. Potom tam je speeder, to zapneme NUM 5. To speeder, to je postění jazdění a tak. Potom tam máme B, to je skákanie. Potom speedhack, to je pravý aut, ľavý. Potom tam je flee, to je taká dvojbodka, bodka, také jak V. Tak. To je teraz. My life be like. Yeah. My life be like.